Super. No a 32 na zuby, fantastické, krvácala mi celá vrchná časť, ja tam mám akože napevno spravené zuby nové a mne to krvácalo a cítila som pri studenom, som cítila bolesť každého obrúseného zuba pod tým a jak si umývam tie zuby a postrekujem si, tak mi sa to spojilo, mne už nekrvácajú tie ďasná. Takže úžasné. Verím tomu, že do pol roka budem vyzerať jak 18-ročná aj sa tak cítiť. Takže ľudia Boží, dajte sa na to, je to úžasná, fantastická vec, bez nejakých veľkých rečí, že by sa o niečom rozprávalo a nie je to skutočnosť. Práve naopak je to fantastická vec. Toto sme potrebovali ako ľudstvo. Takže ďakujem a dajte sa do toho, držte sa. Děkuji.